To byl tvoj posledný vnútorný monolog, Benko. Figa Borová, posledný monolog. Vedel som, prečo ho nosím so sebou. Zapaľovač môjho deda mi práve zachránil život. Znova som mu bol v petách. Obaja sme vedeli, že nemôžeme utekať večne. Trebalo sa postaviť jeden druhému. Museli sme čeliť svojmu osudu. Vedel som, že mu dôjdu náboje. Ešte, že mám so sebou svoj posledný náboj. Myslel som, že je určený pre mňa. No mýlil som sa. Typické. Konečne som ťa dostal. Hlasný smiech. Á, Kotúč. Viem, sľúbil som jej, že sa na ten film nepozrie. Ale keď už som v tom kine... Vedela som, že neodoláš. Gratulujem. Naletel si mi. Využila som ťa. Potrebovala som sa zbaviť toho skunka. Začala mi prekážať. Vedel na mňa priveľa špiny. Tak som vymyslela plán. A ty si ho odpratal za mňa. Teraz som v suchu. Vlastne, ešte nie celkom. Od začiatku som vedel, že to nebude mať dobrý koniec. Dámy a páni, ctení hostia, dovolte mi, aby som vás privítala na slávnostnom udeľovaní cien 5. ročníka Medzinárodného filmového festivalu Cinematic Piešťany 2010. Želám vám krásny večer. Diváci si mohli do týchto okamihov vychutnať viac ako 90 filmov v 13 sekciách, čo samozrejme festival charakterizuje ako jedno z najvýznamnejších filmových podujatí na Slovensku. A mimochodom do týchto chvíľ festivalové kinosály navštívilo, a nielen festivalové kinosály, ale aj sprievodné podujatia, navštívilo viac ako 13 000 divákov. Vy samozrejme patríte k ním, pretože tento festival tvoríte. Pozývam teraz na pódium Petra Konečného, PR manažera festivalu, ktorý nám určite prezradí všetky dôležité informácie o diváckom hlasovaní. Cenu divákov získava britský film Fish Tank režisérky Andrej Arnoldovej. Cena bude preposlaná do Anglicka.
By som rada v tomto okamihu pozvala na pódium pána Rajma Čikuta, primátora mesta Piešťany, aby nám oznámil cenu primátora. Dobrý večer. Cenu primátora mesta Piešťany získal polsko-slovensko-francúzsko-nemecký film Vojnové hry a muž, ktorý ich zastavil, režiséra Dariusa Jablonského. Ja som ho tento rok videl. Ja len prezradím, že cenu primátora mesta Piešťany si príde prevziať PR manažerka spoločnosti Trigon Production pani Iveta Pospíšilová. Pán Paš mi veľmi kladol na srdce poďakovať sa Cinematiku najmä za to, že ako prvý festival na Slovensku vytvoril súťažný priestor pre slovenské dokumentárne filmy a ocenuje ich. Ďakujem veľmi pekne. Ocenenie Film Europe Award a prémiu 1000 eur získava slovenský film Hranica režiséra Jaroslava Vojteka. Ja som veľmi prekvapený. Cítim sa európsky. Alebo keď som si prečítal, aké filmy sú súťaži, tak mám pocit, že som v Anglicku alebo v Francúzsku, lebo tieto filmy sa tam objavujú. A keď mi povedala, že o tej cene rozhoduje nie slovenská porota, ale zahraničná výpresie, tak som si povedal, že púha, privážim, ďakujem pekne. Finds Europe Award goes to the White Room by Mike Flanagan. Ja prezradím, že hlavnú cenu medzinárodného filmového festivalu prevzal producent filmov Biela stuha, pán Vejda Hajduška, a to priamo vo svojej kancelárii. A akoby náhodou sme boli pritom aj s kamerou. Pozrite si to. It's a great honor and I wish the festival the best for the next time, for next years. And I hope we will be in the next years anywhere in your festival again. And again, thank you very much. Že pán režisér nakrúca ďalší nový film. Tešíme sa naň, že ho opäť uvidíme na Cinematiku. Jedna kritička zahraničná povedala, že mali by ste dať do podtitulu vášho festivalu, že ste festival bez stresu. Čo som veľmi rada. Nám je vždy pred odovzdávaním cien trošku ľúto, pretože to znamená, že festival sa naozaj o chvíľu končí, aj keď teda zajtra ešte premietame. Ja chcem poďakovať našim spoluorganizátorom, partnerom, ale aj celému našemu štábu a verím, že vďaka ním sa môžeme, a vďaka ich priazni, že sa môžeme na ten 6. rok naozaj tešiť. Chcem sa tak ako každý rok poďakovať divákom, že chodili do kina, pretože bez divákov tento festival by nebol tým, ktorý chceme alebo ktorý budujeme. Takže vážení diváci, ďakujeme vám. Na záver slávnostného udeľovania nás čaká festivalová premiéra najnovšieho titulu Mongolsko v tieni Džingis Chána, najoceňovanejšieho slovenského dokumentaristu Pavla Barabáša, ktorého by som poprosila prísť sem k nám, aby si tento film uviedol. Ja po skončení jednoho filmu som chcel ísť do jednej krajiny, kde je pokoj a ticho. A stretol som jedného kamaráta, ktorý sa vrátil z Mongolska. Ja hovorím, čo je na to Mongolsku také zaujímavé? On mi hovorí, celý deň ideš, cestuješ, až prídeš na miesto, kde nie je nič. A čo potom? No tak potom zase cestuješ ďalej, ideš cez stepy, púšte a prídeš zase na nejaké miesto a tam tiež nie je nič. A prečo tam chodíš? Lebo tam nie je nič. Asi, to bude fantastická krajina, to ani kameru si nemusím zjať, to sa tam pôjdem pozrieť a budem oddychovať, budem tu nič strebávať do seba. Tak som tam odišiel, ale tú kameru som si predsa vzal a natočil som taký film, ktorý teraz vidíte. Uprostred ázijskej pustatiny mal jeden muž sen o globalizácii sveta. Ten muž sa volal Džingis Chán. V najľudoprázdnejšej krajine sveta zostavil armádu, ktorá dobila skoro celý svet. No tak veľa ľudí je šokovaný vlastne z tej histórie a vlastne čo tu Džingis Chán zanechal a nechcú veriť, že tie bojové scény som nakrútil sám. Dokumentárny film o putovaní krajinou, ktorá bola kedysi najväčšou ríšou sveta. Mongolsko v tieni Džingis Chána. V kinách od 16. septembra. Nie, toto bol práve taký najjednoduchší film, ktorý som nakrútil. Taká pokojná, jednoduchá expedícia, ale si myslím, že donesie veľa myšlienok, aby ľudia rozmýšľali, kde sa tento svet ďalej poberá.
a teším sa na vás na budúci rok, teda na 6. ročníku festivalu Cinematic Piešťany, vtedy už 2011. Ešte príjemnú zábavu a pekný večer. Jim Lazeťu, dobro, já vím, že budeš.